Veď ten byt mi preto zarába. To je veta, ktorou si zatvoril otázku skôr, než si ju položil. Otázka nie je, či zarába. Otázka je, koľko zarába ten istý byt vedľa teba. Pri tom istom modeli, ale lepšie správovaný. Pozriem sa na to takto. Máš nehnuteľnosť, hypotéku ti sotva pokrie. Doplatok ti ide z tvojich peňazí. A ty si povedal, že je to úplne v poriadku, lebo aspoň niečo chodí a je to OK. My v Livin vidíme tých istých majiteľov mesiac po mesiacu. Pri prechode na profesionálnu správu krátkoho prenajmu sa ich príjem zvyšuje o 20 až 30%. Tá istá nehnuteľnosť, ten istý majiteľ. Len trochu iný spôsob, ako ju prevádzkovať. Investícia do bytu sú vlastne dve rozhodnutia. Prvé je kúpiť a druhé je ako z neho vyťažiť čo najviac. Samozrejme. Väčšina ľudí robí prvé starostlivo, druhé akože len tak, ako sa to dá. Ak ťa zaujíma, koľko by mohol zarábať konkrétne tvoj byt v tvojej lokalite, napíš nám, pozrieme sa na neho, povieme ti hlavné konzervatívne čísla, ktoré sa dajú naplniť a tie budú oveľa lepšie, ako ktoré máš v hlave teraz predstav.